Dobrý deň, chcel by som všetkých pozdraviť. Volám sa Martin Juhás, jazdím za Aries Racing, jazdíme na Formule 3000. Je to štart novej sezóny, pol roka nikto v autách nesedel, niečo sa potrénovalo. Preteky až na také malé technické problémy boli OK. Všetky jazdy sme si kvázi držali pozíciu 3., 4. miesto. Na konci dňa z toho bolo 3. miesto absolútne, takže za náš tým spokojnosť. Udržať výsledok zo včerajška bude úspech, takže budeme preto robiť všetko. Tak v prvom rade máme to za sebou, celý prvý pretek na Slovakia Ringu. O sobote sme sa už bavili, nedeľa, super, čas sme posunuli, sme zrýchlili. Dneska to vydalo na absolútne druhé miesto v medzinárodnej konkurencii, takže za mňa veľká spokojnosť. Tak auto fungovalo na to, aké je chladné počasie, a nemáme stále čisto nové gumy, takže niečo sme tam prestavili, niečo sme tam nastavili. Ja si myslím, že to, čo sme vedeli, sme z toho auta dostali a to je podstatné.